Chceš si vylepšiť tým, ale nemáš koiny? Tak určite zajde na stránku MMOXP, kde si môžeš kúpiť lacné FC24 koiny a pri objednávke použij kód FUZY pre 5% zľavu. Každopádne nakupuj opatrne, lebo je tam riziko banu. Čauko ľudia, vidíte pri ďalšom videu na našom kanáli FUZY EXTRA. Dneska tu máme konkrétne štvrtok v rámci Team of the Year contentu. Ideme sa pozrieť, čo tu pre nás EA nachystala. Mali by sme mať celé obidve základné jedenástky v pekoch, ak sa nič nezmení. Takže poďme rovno do Ultimate Teamu sa na to kúknuť. Let's go, let's go. Videl som na Twitter inak, že vraj dneska možno bude flashback Kante. Tuším, že FIFA Trading Romania dával, že proste čoskoro bude Kante, takže buď dnes, alebo možno zajtra. Takže ak by aj dneska on bol, to by bolo zaujímavé. A plus máme novú sezónu, ktorú som ešte v celku nevidel. Videl som iba to, že nám tam vyšiel, tuším, nejaký brand, alebo dačo. Jo, tu som ešte ani nevyzvyhol si vecičky z minulej sezóny. Takže v rýchlovke pozrieme aj novú sezónu, lebo ja som ju reálne nevidel. TVS, hosťovačka bonusové mince, w 83 plus, je tu teda na 21 dní iba, double 84 plus, dám preč webku, aby ste to videli, A potom tu máme zase nejaké tému štadionu, w 84 5x84 tu je ten brand, ktorého som videl, e 44, SOZ, PZSZ, 185 cm, vyzerá ok, playstyle plus, viacero iných playstylov, Not bad, ok, čiže tu toto není výber, tu je to, že ho proste dostaneš tak, či tak. Ok, za 10. úroveň, nejaké dresy, Ríse ho dostane každý, hej, ok. Riese ho dostaneš proste, nie je hostovačka, ale normálne ako permanentne, zaujímavé. 10x83 plus pek, 4x84 plus pek, Rosického dostane tiež každý, ok, pre Čechov W, takže Rosického dostane každý proste zdarma. A potom tu máme 11x81 plus 50 kápek, 5x84+, double 87+, plus, alebo triple 86+. Plus. A posledný level je Bearcamp, ktorý není nejaký nenormálny, alebo 20x84+, alebo 4x87. Plus. OK, tu možno budem brať 20 x plus ešte neviem. Takže sezóna dá sa celkom v pohode, viacero dobrých pekovietu, uh, ale je to iba taká kratšia sezóna, iba 20 úrovní, očividne 21 dní, takže sezóna hovorím taká menšia. A máme tu aj FC Pro 5. sezóna v finále. O hostovačky, 5x83, plus a dostaneš tohto vylepšeného žotu, ak budeš sledovať ten event plus musíš dať 5 gólov s tým predošlým žotom, s tou 86-kou. Á, ah, ok, zaujímavé. Takže tu je ten vylepšený žota a máš vlastne sledovať to finále, ktoré bude 3. února, čo je čo, február. Jo, a potom dostaneš ešte 88-ku žotu. Á, ah, zaujímavé. Ok, takže si môžeš ako keby takto žotu postupne vylepšiť až na 88 -ku. Ok, takže to je nové, v živej se se sekcii vyzerá, že máme iba toto. Není tu ani denný hraní, ani nič také, asi. Uh, v sezónnych jo, klasické Objectives, vyzerá, že tiež nič extra a v milníkoch myslím, že nič nové nepribudlo. Pozriem sa do evolúcií, neviem, či tam niečo očakávať popravde, keďže včera sme mali tento tu legendárny návrat evolúciu, dneska vyzerá, že asi, myslím, že nemáme nič nové. No a v SBC, v vyšlo nám tu dneska niečo zaujímavé, výkona nebude predpokladám nič, predpokladám, že nič extra tu nebude. Vo výzvach máme merky Matchups, kde je 30, 30 kápek, balíček smíšených hráčov, prémiový balíček smíšených hráčov, 15 kápek a prvočný elektrón balíček hráčských predmetov, klasika, normálne merky Matchups. V upgradoch, neviem, či dneska niečo pridajú, asi skôr nie. Asi skôr nie, ale pozrieme sa, či náhodou, vyzerá, že všetko toto sme tu už predtým mali a v hráčoch bude dneska Kante, alebo si ho nechajú na zajtra. Je tu dneska ľudia. Angolo Kante flashback je tu na mesiac, ako môžete vidieť. Je to spomienka na jeho FIFA 22 Team of the Year kartu, ktorá bola super. On je vždycky super, keď má proste megakartu vo FIFA. A vyzerá takto, takže bohužiaľ dvojvidičkové skry, a weak food je jeho slabý na trošku. Jo, proste, jeho budeš teď hrať ideálne na tom sdz -ku. tam je to OK. Pravák, střední vyššiu work 168 cm momenty, sú peky v momentech, omg, oh oni pridali niečo do momentov, hej? Dobre, pozriem sa na to. <laughs> SDZSZ, dobrá pace, strelba samozrejme na SDZ ok, prihrávky celkom fajn, dribbling v pohodičke, obrana parádna, fyzická sila celkom dobrá, playstyle plus na vytrvalosť samozrejme, rýchly krok a potom obyčajné ešte zachycení, predvidavosť a sklus. Ok, trošku som dúfal, že by mu mohli dať skôr playstyle plus na toto, na to anticipate, ale dali mu teda vytrvalosť, ok, um, poďme sa pozrieť, čo za neho budú pýtať. Je samozrejme v Southskej, takže linky troši linku problémové, 85 k s Informom a Francúzom, 86-ka, 86 k 86 s Informom, 87 a 88 -ka. Takže aspoň nebude nejaký mega drahý, tá karta vravím, není až taká nenormálne nabústená, takže aspoň tú cenu dali relatívne primeranú, není to niečo extrémne drahé, bude asi lacnejší ako aj Bruno a Davis, takže OK, pozrieme sa na neho ešte samozrejme bližšie na futbine. No a okrem toho, to je pravdepodobne všetko. V store, neviem, či dajú nejaké nové promopeky. Dneska samozrejme nám padá už um, už celý tento, celý tým, takže možno niečo vydajú. 30 coinový PG je tu samozrejme a nie, vyzerá, že nie. Vyzerá, že nám nedali nejaký promo pack, takže asi si to nechajú už rovno na zajtra, kde určite vyjdu nejaké šialené promo packy, predpokladám. Takže ešte sa idem pozrieť rýchlovke na, té, na tie momenty, idem sa ešte v rýchlovke pozrieť na tie momenty, čo ste písali, že vraj konečne <laughs> updateli momenty, lebo predtým na to reálne, podľa mňa, podľa mňa na to reálne vtedy úplne zabudli, teraz tam už reálne, že konečne aspoň dačo je, <laughs> takže jo, toto aktualizovali a vraj tu máme aj nejaké odmeny, OMG, čo tu dali, OMG, sezónne odmeny, OMG, pozrite sa na to, triaja záložníci, obrancovia, Jeton draft, traja 25 kapek a 50 k takže OMG, normálne potom môžem minúť aj tie hviezdy počas openingu. Aleluja, stal za zázrak. Dobre, poďme sa pozrieť uh, v rýchlovke na to všetko na futbine, na toho Kanteho a tak ďalej. Čiže noví hráči, je samozrejme, pozrieme aj toho Branta, môžeme aj toho Žotu aspoň najlepšieho a toho Kanteho. Takže brand v sezóne, brávim ako je to proste OK karta, ale nič, nič neuveriteľné, nedostal nejaký gigantický boost, takže jo, pre väčšinu ľudí asi to bude skôr fodr, takže, takže tak, takže toľko k tomu, ten brand není nejaký nenormálny. Potom máme toho žotu, ktorého teraz si môžeš odomknúť, ak máš tu 86, predtým si ju získal, tak si ho môžeš takto upgradenúť až na 88, ak to ešte na komu, niekomu sa zíde, jo, tak ako... Je to free karta, tak akože čo, čo k tomu proste dodať dá sa. No a potom nás tu samozrejme zaujíma Angolo Kante. Angolo Kante. Vychádza na 600 tisíc koenov, necelých. Oproti Radio karte mu dali 6 pace, 2 strely, 4 prihrávky, 2 dribling, 2 obranu a 1 fyzická sila. Takže je tam pekný pace boost, to je nice. Skiri week Food myslím, že zostali rovnaké, jo. A jediné, čo ma trošku sklamalo, tak je, že bohužiaľ mu Anticipate Plus nedali, ale dali mu namiesto toho Relentless Plus. Čo je ako super, lebo ho nebudeš musieť samozrejme vôbec striedať, ale určite by som radšej preferoval Anticipate Plus a Relentless obyčajné. Takže to je jedine, čo ma trošku sklamalo, že, ne, že mu nenechali toto, čo má na tej radioactive karte. A okrem toho mu tam ešte pridali očividne Slide Tackle Playstyle, takže aspoň na čo. No a táto karta ťa vyjde na 300 tisíc. Jo, predtým ako bol líknutý, tak stal 350, teraz je to necelých 300. Táto ťa vyjde na 600, Jo, ako je to OK, je to OK. Není to pre mňa najlepšia SBC, ktorá vyšla počas toty. Myslím si, že to nie je niečo neuveriteľné, ale zase tá vravím, není to niečo hrozné. Je tam na mesiac, môžeš to pograniť pomocou folderu dá sa. Jo, takže ako dá sa. Hodíš mu asi skálu, pravdepodobne skálu by som mu hodil a proste zahražo na SDZ. Jo, není to nejaká mega super karta smerom dopredu, samozrejme kvôli tým skillom Weak Food, kvôli tým strelám, takže Kante je proste taký, že ho jednoducho zahraž na SDZ. Jo, čiže ako SDZ to bude samozrejme super vždycky je in-game OP, uvidíme aký bude 600 tisíc koinov za neho. No a v SBC nám ešte vyšli samozrejme okrem Kanteho Merky Matchup, čo je taká klasika a that's it. Čiže ak som to pochopil správne, mali by sme mať v pekoch asi celý toty. Je to tak ľudia, po dobu 7 dní, 23 hodín môžete vidieť nado mňou, nájdete v Ultimate Teamu 24 všechny hráčské predmety z edice tým Roku. Takže 22 totikariet máme v tejto chvíli v pekoch a dosť by ma zaujímalo, ešte len v rýchlovke pozriem na záver, aké sú šance v pekoch. To je čo by ma ešte tak len zaujímalo v rýchlovke, že v tom 400k peku napríklad čo tam je, že aké sú šance. Poďme sa pozrieť. To nie nejak málo? Zdá sa mi to, alebo je to... Ako viem, že to nie ten 700 Kp, ale nie to nejak málo? Není to, není to nejak málo? OK, čakal som trošku väčšie šance. Každopádne, to bude všetko. To bude všetko k dnešnému videu. Určite som šupný like, daj som odber za pre kontentu a vidíme sa pravdepodobne zajtra o 19. Čaute ľudia.